Vítam vás na YouTube kanále investičnybol.sk a v dnešnom videu si povieme niečo o tom, kam investovať svoje prvé peniaze. V tomto videu vám prezradím, kam a do čoho by som investoval svoje peniaze, keby som sa vedel vrátiť v čase ku dňu, keď som investoval svoje prvé peniaze. Predtým, ako začnem rozprávať, by som vás chcel upozorniť, aby ste to, čo tu teraz poviem, nebrali ako investičné odporúčanie, ale len ako moju skúsenosť, moje názory a poznatky, ktoré sa nemusia zhodovať s oficiálnymi poznatkami a postojmi niekoho druhého. Takže do čoho a kam by som investoval ja svoje prvé peniaze? Ja by som svoje prvé peniaze investoval do rozšírenia svojho vzdelania a do rozšírenia svojich jazykových schopností. Ak už ovládate nejaký jazyk, napríklad angličtinu, tak sa prihláste na kurz nejakého iného jazyka, napríklad španielčiny, a skúste sa naučiť tento druhý jazyk aspoň na takú úroveň, aby ste sa s ním dokázali bežne dohovoriť. Ak vás baví napríklad fotografovanie alebo natáčanie videí, tak si rozšírte svoje vzdelanie a choďte na nejaký kurz, ktorý vás naučí fotografovať alebo natáčať videá až na úroveň profesionál, a následne sa prihláste na taký kurz, ktorý vám pomôže sa vzdelať v tom, ako spracovávať tieto fotografie a videá až do úrovne profesionál. Mali by ste si vyberať také kurzy a semináre, ktoré vás v prvom rade bavia a v druhom rade zvýšia vašu odbornosť v danom zameraní v podstate až na takú úroveň, aby ste sa tým dokázali v budúcnosti uživiť a aby ste si dokázali za tú prácu, ktorá vás baví, vypýtať primerané finančné ohodnotenie. Vďaka tomu, že si vyberiete to, čo vás baví a zaujíma, budete mať v danej oblasti veľmi rýchly progres a je tu veľká perspektíva toho, že v budúcnosti budete na túto prácu žiadaní. Prečo by moje prvé investície smerovali práve týmto smerom? Z niekoľkých dôvodov. Je to vaša prvá investícia a touto investíciou sa vám nemôže stať, že o tú investíciu prídete, ako keby ste napríklad investovali svoje peniaze na Forexe alebo keby ste investovali svoje peniaze do akcií alebo do podielových fondov. Taktiež preto, lebo sa vám tiež nemôže stať, že vaša investícia klesne na hodnote, ako keby ste napríklad kúpili investičné zlato, striebro alebo platínu, ktorá pôjde v priebehu času smerom dole, dajme tomu o 30-40%, a tým pádom vaša investícia bude na nejaký čas v priebežnom mínuse. V tomto prípade, keď budete investovať svoje prvé peniaze do rozšírenia svojich jazykových znalostí a do vedomostí, môže vaša investícia v budúcnosti len stúpnuť tým, že budete vedieť niečo ďalšie, s čím v budúcnosti budete vedieť zarobiť svoje ďalšie peniaze na to, aby ste ich mohli investovať. V druhom rade by som investoval do cestovania. Teraz tým nemyslím cestovania takého typu, že si kúpite niekde dovolenku a budete tam ležať v hotelovom rezorte a prípadne si spravíte 1-2 fakultatívne výlety. Skôr mám na mysli také 3 až 5 týždňové tripy, 1 až 2 krát do roka, ktorými navštívite jednu, po prípade viacero krajín, a pokúsite sa tú danú krajinu a ľudí spoznať čo najlepšie. Budete si všímať, ako tam ľudia žijú, čo je tam iné, ako je u nás, po prípade, čo je u nás iné, ako u nich. A taktiež si budete všímať, čím sa tí ľudia živia, ako im to ide, či sú v danej oblasti úspešní alebo neúspešní. A takto budete naberať svoje skúsenosti a poznatky. Cestovaním získate na veľa vecí úplne iný pohľad. Získate tak ďaleko viacej impulzov a nápadov, ako keby ste len sedeli doma a boli obklopení tými istými ľuďmi v tom istom prostredí. Prídete na to, čo sa dá zvonku aplikovať v našich podmienkach a naopak, veď veľmi veľa úspešných biznisov a nápadov bolo práve obkúkaných niekde v zahraničí a prinesených k nám a tu aplikovaných. Niekedy netreba zbytočne vymýšľať niečo nové, keď to vonku funguje a treba to sem len priniesť a aplikovať to u nás. A možno na svojich cestách prídete na nejaký nápad, ktorý
vám zarobí veľmi veľa peňazí, tzv. Nápad za milión. Keď zrovna na nič neprídete a ani si nič zo svojich ciest neprinesete vo forme nápadu, ktorý by ste realizovali, tak verte tomu, že tie zážitky a skúsenosti, ktoré nadobudete, budú určite stáť za tie peniaze, ktoré ste investovali do svojich ciest. Jedna vec je ale na 100% istá, a to, že tí ľudia, ktorí v podstate žijú v neustálom stereotype, majú ďaleko menšiu pravdepodobnosť prísť na niečo, čo by im v budúcnosti mohlo priniesť nejaké peniaze alebo byť nejako inak užitočné, ako tí ľudia, ktorí v podstate menia neustále svoje prostredie a takisto sa stretávajú stále s novými ľuďmi a majú ďaleko viacej rôznych impulzov a podnetov na to, aby na niečo zaujímavé do budúcna prišli. Ak sa vám obsah tohto videa páčil, tak ho prosím zdieľajte, po prípade mu dajte palec hore. Ja tak budem vedieť, že máte o takýto druh videí záujem a po prípade natočím nejaké ďalšie takéto video. Ďakujem, že ste sledovali toto video až do konca. Vidíme sa pri ďalšom videu. Možno v tom ďalšom videu si povieme o tom, kde investovať peniaze tak, aby sa nám čo najlepšie zhodnotili. Majte sa pekne. Dole do komentárov mi môžete napísať, kam by ste vy investovali vaše prvé zarobené peniaze. Ďakujem.